Nebojte sa zmeniť smer. Možno práve táto odbočka povedie tam, kam skutočne patríte. Dnes vám prinášam inšpiratívny príbeh dámy, ktorý dokazuje, že kariérna cesta nemusí byť zrovna priamočiara. Začínala v účtovníctve a vo financiách, kde si vybudovala silné základy v analytike a zodpovednosti. Časom objavila vášeň pre prácu s ľuďmi, rozvoj tímov a podporu firemnej kultúry. No a dnes pôsobí ako HR Country Lead v medzinárodnej spoločnosti. Vítam u nás Luciu Gogovú. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem pekne za pozvanie. Lucia, som veľmi rád, že ste prišli. Prosím vás, prepojenie účtovníctvo a HR Leader, ako si spomínate na tieto začiatky? Takže ja som študovala finančný manažment, čiže k manažmentu som mala blízko. S tým, že keď som ja skončila školu, tak sa začínali rozvíjať medzinárodné centrá, supportné a nastúpila som hneď po prvom pohovore do IBM, kde sme vlastne transformovali a prinášali sem práce v účtovníctve. Potom prišli ďalšie aktivity, transformácia financií a zase sme sem prinášali ďalšie joby. Takže v zásade som mala veľmi hlboké znalosti, čo účtovníctvo a financie potrebuje aj z hľadiska personálnych zdrojov. A tak sa stalo, že v roku 2016 som dostala možnosť viesť recruitment team pre financie. Takže v zásade to vzniklo z tej znalosti prostredia. Vedela som, čo manažeri potrebujú, akých kandidátov a potom som začala, vlastne prvý krok v HR bol HR recruitment manažer pre finančné centra. Hovoríme teda o roku 2016. Aké zmeny vnímate za tých posledných 9-10 rokov pomaly, čo sa týka HR oblasti? Obrovské. V roku 2016 som mala možnosť si vybudovať vlastný tím, vlastný proces, ako to dávalo nám zmysel, aby sme robili rekrutment. Teraz sa vlastne bavíme, ako dostať automatizácie, digitalizácie AI do všetkých HR procesov. Takže ten skok je obrovský. Obrovský je aj skok, čo sa týka personálneho vybavenia v rámci HR departmentov. Keď som prišla do HR, mali sme lokálny 50-členný tím. Teraz ich spočítame na prstoch dvoch rúk. Čiže veľmi veľká zmena, čo sa týka počtu ľudí potrebných, aby sa pokrývali HR procesy. Aké témy sú možno tie, ktorými vy momentálne žijete, či už na HR oddelení alebo celkovo vo firme? Veľká téma je produktivita, efektivita, automatizácia, digitalizácia. To sa bavíme o tom každý deň. Veľký fokus na kosty, čiže toto je náš každodenný chlebík. Ďalšia vec, ktorú riešime aj s biznisom, sú future skills. Čiže momentálne nikto vlastne nevie, čo bude strednodobo, dlhodobo, aké teda kompetencie a zručnosti naši zamestnanci by mali mať. Takže stále o tom debatujeme a vlastne sledujeme trendy, čo potrebuje spoločnosť versus čo sú trhové trendy a bavíme sa o tom, ako tých našich zamestnancov, ale aj nás vybaviť do budúcnosti, aby sme boli stále relevantní na pracovnom trhu. Úplne rozumiem. A podľa vás, aké tie zručnosti a skily by mal mať budúci líder? Určite znalosť technológií, ale nie je to znalosť technológií, ako keď sme sa bavili pred 5 rokmi, že musí byť človek veľmi technicky zdatný. To nám už spravia technológie. Čiže teraz musí ten človek rozumieť procesom, čiže viac taký business acumen mať. A to je, o ktoromkoľvek biznise sa bavíme. Takisto HR musí rozumieť tým procesom, takisto naši konzultanti, keď idú do firiem. Čiže je to o tom, aby mal business acumen, vedel si pospájať end-to-end proces. A manažér, tam je veľmi dôležité mäkké zručnosti, aby mali. A je to kritické myslenie, teraz veľmi diskutovaná téma, kritické myslenie, aby vedel, ako sa baviť s tými ľuďmi, ako ich motivovať, lebo prechádzame konštantnou zmenou. Čiže náš ľudský mozog nie je úplne nastavený na takéto rýchle zmeny, čiže aby vedel tých ľudí aj ukludniť, ale aby stále podporoval tie inovácie, ktoré sú potrebné každý deň. Sa bavíme, že
bez toho, aby sme my inovovali, jednoducho nebudeme relevantní. Jasné, veľké zmeny, veľké výzvy v dnešnom rýchlo sa meniacom svete. Lucia je aj absolventkou a účastníčkou medzinárodne uznávanej certifikácie CIPD a ako jedna z mála dám na Slovensku absolvovala obidve úrovne, aj level 5, aj level 7. Lucia, čo vás motivovalo k tomu, aby ste sa vrhli do obidvoch úrovní naraz hneď po sebe? Nebolo to nejakým spôsobom strategicky plánované, že by som to plánovala. Ja som skôr typ, ktorý celoživotne je niekde prihlásený do nejakého vzdelávacieho kurzu, či je to, hoci čo to je, nemusí to byť iba v súvislosti s prácou. Oceňujem. A v zásade toto je skill, ktorý objavuje, že ľudia sa budú učiť až do dôchodku. Čiže toto je že ten mindset, čiže ja to mám nejak prirodzene, takže do mňa sa už smejú, už kde si zase, v akom kurze, že na čo ti to je. A v zásade prečo CIPD, teda k dispozícii tento HR-ovský kurz. V zásade ja som veľký fanúšik UK vzdelávania, a toto je UK-based vzdelávanie, tak som mala teda informácie, že je to kvalitné a po absolvovaní úrovne 5 som bola veľmi spokojná s úrovňou kurzu a v zásade bola možnosť prejsť do kurzu 7, tak som to využila. Takže tak plynule, vlastne na základe spokojnosti. Časťou tohto programu, a vlastne vy ste boli v tom procese až 2,5 roka, je aj písanie esejí. Čo vám dali tie eseje, lebo oni sú trošku náročnejšie, húževnatejšie a možno ktorá téma bola pre vás taká najatraktívnejšia z tohto celého programu? Tak som to šedivela, lebo fakt tieto posledné roky sú také náročné transformáciou, čiže som bola vyčerpaná po týždni a potom si sadnúť cez sobotu, nedeľu k fakt nie ľahkým zadaniam, tak som si veľakrát sama sebe nadávala, čo si to zase spravila, ukula na seba, ale potom, keď som to vlastne úspešne zvládla, tak som bola rada, lebo v zásade tieto zadania nútia študentov ísť do hĺbky, študovať si rôzne materiály, rôzne up-to-date výskumy, že nie je to, že si vygooglím niečo z roku 2019, to už nie je relevantné. Čiže toto vzdelávanie je veľmi up-to-date v zmysle toho, že nič zastaralé sa tam nerieši. Čiže veľmi, veľmi oceňuje to, že potom tie materiály a tie témy, keď vlastne niektoré sa prelínali CIPD 5, CIPD 7, že som už postupne potom videla, že aha, že tu je update a ináč sa na to pozerá a sú tam nové materiály. Takže oceňujem to, že som bola vlastne aj nútená byť stále, čo sa deje a potom vlastne o tom písať. Rozumiem. Čo by ste možno odporúčili našim kolegom alebo vašim kolegom HRistom? Ja sa stretávam s mnohými ľuďmi a to CIPD mnohí zvažujú, trošku sa možno obávajú toho času a tej náročnosti. Čo vám to možno tak celkovo dalo, keď to tak zhrniete po tých 2,5 roku štúdia? CIPD 5 s kľudným svedomím by som odporúčila pre všetkých HRistov. Toto je bez ohľadu na to, na akej úrovni ten človek je. Čiže odporúčanie, nemáš to, si v HR, chod si spraviť tú 5. Tú 7, tam to bolo niekedy náročné pre mňa, lebo tamto je postavené už na tú pozíciu CH, vlastne senior HR lídra globálneho. A tým, že ja mám zodpovednosť za country, za krajinu, tak niektoré veci alebo rozhodovacie som úplne nevedela pretaviť do akože reálnych skúseností, ale čo mi to pomohlo je, že pozrieť sa z iného pohľadu na niektoré rozhodnutia, ktoré prichádzajú k nám z globálu. My to nejakým spôsobom evaluujeme z našej lokálnej perspektívy, ale toto mi pomohlo akoby, že pozrieť sa na to, no keby som ja bola na úrovni globálneho IBM lídra, zodpovedná za 280,000 zamestnancov v 180 krajinách, tak by som presne takéto rozhodnutie dala a toto mi vlastne pomohlo taký mind shift. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Držím palce vo všetkých výzvach, zmenách, ktoré vás čakajú, či už osobne alebo súkromne a želám ešte veľa hodín vzdelávania. Ďakujem pekne.